druhý rok 2020, pracovná cesta do Bratislavy spojená s návštevou hradu. No popisky k hradu nemám ako žiadne, tak pozrieme si len exteriéry a možno využijem aj interiéry, ale pozrieme sa na tie výhrady. Ešte raz pozrieme sa proti toku Dunaja, čo nového v Rakúsku, v Národnej rade Slovenskej republiky, no ale na chválu tam nič není. Takže pozrieme sa na Dunaj. Lodičky žiadne nejdu teraz v tejto chvíli. Petržalka. Nedávno sme navštívili trojbod Rakúsko, Rakúsko, Slovensko, Maďarsko. Tak to tu vyzerá. Staré známe miesta pre Bratislavčanov. Pre Stredoslováku a zvyšok Slovenska. Tiež asi není veľmi známe miesta. Málo ľudí tu bolo, ale ten deň je zaujímavý. Tam tiež by bolo treba ísť. Každý Slovák by mal navštíviť, ale teraz to nie je veľmi moderné sa hlásiť slovenskej národnosti, tak je to smutné až do plaču. Tak ešte raz, moc SMP, hore na výhľadke som nebol, ale snáď niekedy áno. Mosty, nové, prvý most Košická, prístavný most a pozrieme sa na hrad samotný. Vežička 1, vežička 2, vežička 4, obrátený stôl, alebo ako to inak nazvať, je tu výstava o Aztékoch, nejaká veľmi vzácna. Pokúkame, čo tu je všetko, takže to je prvý záznam Bratislavského hradu, druhý od 2020 do 12. hodiny. V Banskej Bystrici pršal, keď som odchádzal, teplota okolo 15 stupňov. No ale teraz tu je okolo 30. Takže teším sa na pivo, keďže nešoferujem. A možno aj nejaký výhľad ešte vyšší nájdem, ale si budem sa zaplatiť. Takže toto je výhľad číslo 1, Bratislavský hrad.